som natočil pre vás video, aby ste videli rozdiel medzi najlacnejším party laserom a kvalitnejším Firefly laserom, aj keď majú uvádzané rovnaké výkony. Zapneme party laser a do toho potom zapnem ten kvalitnejší. Toto je najlacnejší party laser za 50 eur. A teraz zapnem kvalitnejší, aj keď je uvádzaný ten istý výkon. Takže vidíte, že ten najlacnejší sa teraz úplne strátil, ako keby tam vôbec nebol. Teraz vypnem. Zostal iba slabý. Takže to je rozdiel. To je rozdiel medzi týmito dvoma. Vpravo laser za 50 eur, vľavo Firefly laser za 99 eur.